Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu nás čaká level menom Pad v divokom lese. Vreskom a sekaním ku barbarskému víťazstvu. Argumenty, základná syntax, príkaz if else, if, reťazce, cyklus while. Of course. Ciele, vyčistiť tábor. Použij sej na odtlašenie prežúvavcov. Ak je pripravené sekanie, tak ho neváhaj použiť. Tak v tomto leveli si celý ten program napíšeme sami. Takže, ak je pripravené kliv, môžeme to urobiť aj týmto spôsobom. Že si uložíme tú možnosť, že kliv je pripravené do premennej a ak tá hodnota tej premennej bude pravda, tak budeme sekať, inak budeme niečo hovoriť. Takže ak je pripravené, tak sekaj. Keď je if, musí tam byť to odsadenie. Ten blok kódu, ktorý sa má vykonať, musí byť odsadený. Nehľadali sme žiadného nepriateľa, tak tú premennú dáme preč, pretože metóda clear sa dá použiť aj bez premennej. Inak if else, ktoré k sebe pasujú, musia byť pod sebou, na konci dvojbodka a opäť to odsadenie, 4 medzery. Máme niečo povedať. Nebudeme ich plašiť, urobíme si reklamu. Programovanie siety. To by ich mohlo odplašiť. Pas už nepotrebujeme odoslať. Takže clear a ďalšie clear môžeme použiť až o 10 sekúnd. Tak dlho trvá to ukludnenie. A budeme čakať teraz ďalších 10 sekúnd. No a možno ešte raz. Končím túto lekciu, kde sme si sami napísali podmienku if ready. Ak je pripravené použitie kliv, ak je pripravené použitie sekania, tak ho použij, inak vykonáva inú činnosť. V našom prípade to boli vyhrážky.